Vážení novinári, milá verejnosť, ďakujem, že ste prišli na tlačovú konferenciu Aliancie za rodinu, ktorou začíname šnúru stretnutí s podporovateľmi Aliancie a referenda zo zahraničia. Dnes medzi nami špeciálne vítam pani Željku Markić, ktorá je líderkou úspešného chorvátskeho referenda, ktoré zadefinovalo v roku 2013 do chorvátskej ústavy, že manželstvo je zväzok medzi mužom a ženou. Neskôr predstavím trošku viacej. Vítam takisto jej spolupracovníka Ivana Munina, ktorý bol lídrom a organizátorom hlavne dobrovoľníckej časti. Takisto hovorcov Aliancie za rodinu Antona Chromika, Petra Kremského a našu tlmočníčku Marianu Takáčovú. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Na úvod krátko predstavím pani Markić. Pani doktorka Markić je lekárkou, tlmočníčkou a žurnalistkou. Pracovala vo verejnej aj komerčnej televízii ako editorka a vojnová korešpondentka. Zároveň bola producentkou vojnového spravodajstva pre televízie ako BBC, NBC, RAI. V rokoch 1992 a 1994 zbierala dôkazy vojnových zločinov v Chorvátsku a Bosne a Hercegovine pre Human Rights Watch Helsinki. V médiách pripravovala žurnalistické materiály mimoriadneho významu, prevažne interview s ľuďmi zo srbských koncentračných táborov, ale aj žien obetí znásilnenia. Pani doktorka Željka Markić je iniciátorkou a členkou organizačného výboru občianskej iniciatívy V mene rodiny, ktorá zorganizovala 1. decembra 2013 prvé úspešné občianske referendum za 23 rokov nezávislého Chorvátska. Toľko na úvod. O referende samotnom a o jeho dôležitosti a o tom, čo sa dialo v Chorvátsku, porozprávala ona samotná. Teraz odovzdávam slovo Antonovi Chromikovi. Dobrý deň. Ja by som rád predstavil aj Ivana Munina, šéfa týchto študentskej časti, ktorá sa podielala na úspešnom referende v Chorvátsku. Je to študent, ktorý organizoval tú študentskú časť a tú podporu mladých, ktorú naozaj v Chorvátsku zažívali veľmi silnú, veľmi veľa mladých a veľká časť vlastne dobrovoľníkov, ktorí mali, bola z radou mladých univerzít. Je to človek, ktorý bol zodpovedný za organizáciu týchto vecí, zažívali naozaj aj niektoré veci, ktoré boli hrozivé, napríklad na tých univerzitách, ktoré v podstate umožnili a zariadil takisto to, aby vlastne boli možné zbieranie podpisov na univerzitách ako na pôde, na ktorej sa má diskutovať a na ktorej sa majú prejavovať slobodne názory. A tým sa univerzity stali tým slobodným priestorom, ktorý umožňoval vyjadrovať sa pre hodnoty rodiny a v zásade umožňuje takisto diskusiu tých rôznych strán. Chcem povedať toľko, že je to človek, ktorý naozaj zažíval aj mnohé ťažké veci a teda pri riešení mnohých atakov, ktoré boli a boli aj na študentov veľmi vážne niektoré verbálne ataky. Napríklad na študentky ekonomie tam boli ataky o tom, že ich pochovajú a že ich polejú benzínom a podobne. To znamená, že zažívali aj oni v tomto smere veľmi silné ataky na to, aby v podstate prestali hovoriť o rodine a o týchto hodnotách. Ja by som mu potom vlastne v podstate tiež takisto po nich odozdal slovo. Tých atakov tam bolo viacej, ale teda boli to aj ataky naozaj na ženy mnohokrát. Ďakujem na tom. Teraz uznávam slovo Petrovi Kremskému, ktorý predstaví symbol referendovej kampane. A som ešte zabudol, tak Peter doplňa. Nech sa páči. Ja som chcel vlastne predstaviť symbol tejto kampane za referendum a tým je vlastne táto biela stužka, ktorú mám aj ja na svojom svetri teraz. A radi by sme vlastne pozvali ľudí, aby túto bielu stužku využívali. Je to symbol toho, že rodinu a život našich detí považujú za to najcennejšie. A všetci, ktorí ju nosíme, ktorú budeme nosiť, ukážeme, že sa nebojíme. Iste ste si všimli, že na Slovensku sa rozbehla veľmi výrazná kampaň proti referendu, že ľudia, ktorí sú proti nemu, sú veľmi agresívni, často obviňujú, útočia, nadávajú, sú veľmi hluční a hlasní často. A radi by sme povzbudili ľudí, aby sa nebáli ukázať, že majú iný názor, že v tejto krajine je sloboda vyjadriť svoj názor, povedať, čo si myslia, ukázať, čo si myslia.
A vlastne to, že tá biela stužka je prekrížená, je symbolom toho, že na tom referendovom lístku chceme vyznačiť 3-krát áno, vlastne tým krížikom. A je to vlastne príležitosť na diskusiu. Táto kampaň za referendum sa rozbehla preto, aby sa rozbehla v našej spoločnosti diskusia, ktorá chýba, ktorú sme sa možno odučili a na túto tému sa niekedy diskutuje ťažko, ale je to veľmi dôležité, aby sme diskutovali. Aby sme sa nebáli povedať, čo si myslíme, prečo si to myslíme, v niečom možno posunúť svoj názor, v niečom ho možno upevniť. Je dôležité diskutovať, mať otvorenú myseľ, rozprávať sa, počúvať jeden druhého. Ďakujem. Takže ja by som tiež rád pripol túto stužku Želke Markič, preto lebo ona ukázala veľkú odvahu práve pri tom chorvátskom referende a verím, že pokiaľ by bola našou občiankou, tak by rovnakú odvahu preukázala aj v našom referende, ale prišla k nám preto, aby nás podporila. Takže tento symbol odvahy a rozhodnutia pre rodinu by som jej rád daroval a cenil. Neboli. Ďakujem veľmi pekne. Stužku dostal aj koordinátor mládežníckych dobrovoľníkov v Chorvátsku Ivan Munin. Teraz odozdávam slovo pani doktorke Markič, ktorá vás oboznámi s tým, akým spôsobom a prečo bolo realizované referendum v Chorvátsku, čo bolo jeho iniciačným spúšťačom a informuje nás aj o spôsobe argumentačnej kampane, ktorú viedli. Nech sa páči. Thank you. I'm very thankful and happy that I have opportunity to be here in Slovakia. We have organized a referendum in Croatia after another issue that we had in Croatia, and this was the imposing of sex education into all public schools. Prajem vám príjemný dobrý deň. Som veľmi rada, že tu môžem byť. A chcem vám porozprávať dnes o referende. To sme zorganizovali po tom, čo nám naša vláda nastolila povinnú sexuálnu výchovu v školách. In Croatia, 97% of children attend public schools, and the decision of the ministry to impose sex education as a separate subject has effect on all children in Croatia, basically. Až 97% žiakov navštevuje štátne školy a teda toto rozhodnutie ministerstva školstva nastoliť sexuálnu výchovu ako samostatný predmet ovplyvňuje väčšinu detí v Chorvátsku. This sex education was unscientific. It was not accepting the key recommendations of pedagogy and psychology. It was imposing the gender ideology. And after studying the curriculum, we have come back to the ministry with the scientific remarks and requests to change this. Táto sexuálna výchova nebola založená na vedeckých poznatkoch a chýbali tam kľúčové veci z psychológie a pedagogiky. A potom vlastne, čo sme si preštudovali školské osnovy tohto predmetu, sme prišli na ministerstvo s našimi požiadavkami a poznámkami k tomuto predmetu. We have this curriculum has had a list of literature that was put by the ministry, contained the books that were recommending the sexual activity of children because before the time when they become fertile, for example, there were handbooks on how to behave and how to promote homosexuality for elementary schools. We had the children grade 4, it is 10 years, were supposed to discuss the aspects of pornography. And in Croatia, pornography is not allowed for minors. Tieto osnovy obsahovali aj zoznam odporúčanej literatúry, v ktorých sa nachádzali aj také knihy, ktoré priamo podporovali vlastne sexuálnu aktivitu u detí. A to v ich veku, kedy ešte nie sú plodné. A takisto tam boli knihy, ktoré boli príručkami homosexuálneho správania.
a knihy pre deti 4. ročníka, čo je u nás vek asi 10 rokov, v ktorých deti povzbudzovali, aby diskutovali o pornografii, čo je vlastne v Chorvátsku zakázané pre maloleté deti. Grade 6 and 7, the children were supposed to discuss their sexual identity, what is completely opposite to what psychology tells us. V 6. a 7. ročníku sa mali deti rozprávať o svojej sexuálnej identite, čo vlastne úplne odporuje tomu, čo hovorí psychológia. So when we have also discovered that the key professor who was writer of this, leader of this group of experts from the ministry, Professor Stulhofer, was actually publishing books promoting pedophilia. Takisto sme zistili, že hlavný odborník, ktorý bol vedúcim kolektívu, ktorý pripravoval tieto knihy, bol profesor Stulhofer, ktorý tiež napísal rôzne knihy, ktoré odporúčajú pedofíliu. So he worked with a professor who was promoting pedophilia from Netherlands. Čiže spolupracoval s profesorom, ktorý propagoval pedofíliu, a ten bol z Holandska. So I agree that it is very important as a parent that children have all necessary knowledge, which is how to say, good and timely chosen for their age. Ako rodič takisto súhlasím s tým, aby deti mali všetky potrebné informácie vzhľadom ale k ich veku. And they are mainly given already in the subjects as biology is or psychology. A väčšinu z toho dostanú na predmetoch, ako je biológia alebo psychológia. But we as parents felt that it is really unacceptable that the government tries to impose the ideology using the school system. We have seen this in communism. We don't want it in democracy. No ako rodičia sme nesúhlasili s tým, že by sa mal štát snažiť presadzovať nejakú ideológiu a pomocou školského systému, pretože to sme už videli v komunizme a nechceme to mať aj v demokracii. We have organized as parents, as teachers, as many people who have a scientific background, but the government didn't accept very clear arguments. They didn't accept what we were telling as a civil society and asking from them to withdraw this very unscientific and very unqualified curriculum. Ako rodičia a učitelia sme sa zorganizovali, mnohí z nás máme aj vedecké vzdelanie, no vláda úplne odmietla našu žiadosť, aby stiahla na stiahnutie tohto predmetu, ktorý bol veľmi nevedecký. In the end we went with our arguments to the Constitutional Court and the ministry had to withdraw this curriculum from the schools. They had to change it and adopt it and basically now it is not taught. Šli sme s našimi požiadavkami až na ústavný súd a vlastne na základe tohto muselo ministerstvo školstva tento predmet stiahnuť a zmeniť ho a tým pádom sa vlastne už nevyučuje v takej podobe ako predtým. This sexual education, which was very much colored by ideology, made us aware of the fact that although we live in a free society and although politicians should represent us as citizens, often it is not the case. They impose on the whole society things that they were never have mentioned in their programs when they were running for the offices. And okay. Takže na základe tohto prípadu, kde sa nám štát snažil nanútiť určitú sexuálnu výchovu, ktorá bola dosť poznačená ideológiou, sme si uvedomili, že síce žijeme v slobodnej spoločnosti a naši politici by nás mali zastupovať, ale mnohokrát to tomu tak nie je. Pretože sa nám snažili niečo nanútiť, čo je vlastne v rozpore s demokraciou. So when our ministers, out of the blue, without any clear reason, started to explain in media that it is not important is the child raised or adopted by a husband and wife, man and woman, or by a homosexual couple, we understood that probably they will want to change the law in Croatia and impose the redefinition of marriage in our country.
Takže keď naši ministri začali z ničoho nič v médiách vysvetľovať, že pre dieťa nie je rozdiel v tom, že či ho vychováva muž a žena, teda otec a matka, alebo pár homosexuálov, tak nám došlo, že možno budú chcieť zmeniť definíciu manželstva. And we wanted to check what do Croats think about this. And we have decided to organize a referendum to hear people, to give them opportunity to say, do they think that the marriage is between man and woman and that all rights deriving from marriage should belong to this unity of a man and woman, or they don't think, they maybe think differently. So referendum is the most democratic way of expressing in the direct way will of people. Chceli sme vedieť, čo si o tom myslia Chorváti, či teda súhlasia s tým, že manželstvo je len medzi mužom a ženou a že manželstvo by malo mať všetky privilegia z tohto vyplývajúce, alebo si to nemyslia. A tým pádom referendum je najlepším spôsobom, ako vyjadriť vôľu ľudí v demokracii. Well, maybe you should say what was the requirement? I'm also very grateful for being here. And as Željka said, we had some requirements to initiate a referendum. We needed to collect 10% of the overall voting population in just 2 weeks. Prajem vám pekný deň, ja som tiež veľmi rád, že tu môžem byť. A teda, aby sme mohli zorganizovať referendum, museli sme splniť určité podmienky a to bolo, že sme za 2 týždne museli vyzbierať 10% podpisov všetkých voličov. We needed to register at the police all the places where we collected the signatures, and we had more than 6,000 volunteers, mostly youth, in all of the country. Na polícii sme vlastne museli nahlásiť každé jedno miesto, kde chceme zbierať podpisy a k tomu nám pomohlo viac než 6,000 dobrovoľníkov po celej krajine. We invited all people, all citizens, families, NGOs, religious communities, political parties who hold that marriage is a union of a woman and a man to support us in this referendum cause. Oslovili sme vlastne celú občiansku spoločnosť, mimovládne organizácie, politické strany, takisto aj cirkevné komunity, aby nás podporili v tomto referende, ak teda súhlasia s tým, že manželstvo je medzi mužom a ženou. In 2 weeks, we collected more than 750,000 signatures of citizens who demand a referendum on the introduction of a provision into the Constitution which states that marriage is a union of a woman and a man. Takže za 2 týždne sa nám podarilo vyzbierať 750,000 podpisov našich voličov, aby sme mohli zorganizovať referendum, v ktorom sme žiadali, aby bolo do ústavy doplnené ustanovenie, ktoré by hovorilo o tom, že manželstvo je zväzok muža a ženy. I'm very happy to say that a lot of our volunteers were young people who worked all day at our places where we collected signatures, just so that our citizens can contribute, can give their signatures and choose if they want to have a referendum on this topic. Som veľmi rád, že vám môžem povedať, že väčšina z týchto dobrovoľníkov boli mladí ľudia, ktorí pracovali vlastne od rána do večera na tých miestach, kde sa podpisy zbierali, aby tak umožnili občanom sa vyjadriť k tomu, že chcú referendum, alebo teda že sa môžu vyjadriť, že ho chcú. And the referendum was held on December 1st, 2013, where 66% of voters voted yes for the defense of marriage and family, for the provision in the Constitution that marriage is a union of a woman and man. Takže 1. decembra 2013 sme mali referendum, v ktorom sa 66% voličov vyjadrilo, že teda chcú mať toto ustanovenie v ústave, ktoré hovorí, že manželstvo je zväzok muža a ženy.
We think it is very important that the Constitution, as the framework to which all laws in the country have to be adjusted, and the Constitution as the supreme law which reflects the values of people of one country, really reflects values of people. We were faced in Croatia with a very strong anti-campaign, which was in which media didn't play a very honorable role. Our research has demonstrated after the referendum that 75% of media reports were against the referendum, 15% was neutral, and only 10% of media reporting was in favor, while the result of referendum was that 66% of voters were in favor. We think that the role of media is extremely important. Takže sme presvedčení o tom, že ústava ako hlavný zákon krajiny, ktorému sa musia teda podriadiť všetky zákony, by mala odrážať hodnoty občanov, ktorí žijú v danej krajine. No napriek tomu, že výsledok referenda bol pozitívny 66%, z nášho prieskumu vyplýva, alebo mali sme silnú antikampaň, a vlastne zistili sme, že 75% správ, ktoré médiá podali o referende, boli proti, 15% bolo neutrálnych a 10% bolo za, napriek tomu teda, že výsledok referenda bol pozitívny. And we think it is very important that people have freedom to choose. And freedom to choose implies the freedom to have correct and independent information. And if the media is not allowing people to hear arguments of both sides, arguments, not even opinions, then we are limiting the freedom of choosing of the citizens. And this is happening in totalitarian systems, it shouldn't happen in democracy. Myslíme si, že ľudia by mali mať slobodu sa rozhodnúť a to takým spôsobom, že médiá by mali poskytnúť nezávislé a nestranné informácie a takisto argumenty z oboch strán. Nehovoríme teda len o názoroch, ale o argumentoch. No, keďže toto sa nedialo, toto sa vlastne deje v totalitných režimoch, že sa informácie nedostávajú z oboch strán. So we have actually started this citizens' activities, wishing to protect children and family, and to show what is our opinion, that this is important for every society and for our society. But in the end, this open public discussion has shown other problems that we have in our country, and that are related to the human rights, rights of people to express their opinion, and rights of people to ask from the governments to respect their values. Takže sme spustili túto občiansku iniciatívu, ktorej sme hovorili, že deti a rodina sú pre spoločnosť dôležité. A to nám vlastne otvorilo celospoločenskú diskusiu, ktorá priniesla aj iné problémy. Právo na slobodu prejavu, v ktorom vlastne majú ľudia povedať, aké sú ich hodnoty, čo chcú, a teda aj vláda by to mala rešpektovať. Thank you. Ďakujem veľmi pekne pani doktorke Markič. Chcem ešte pripomenúť, že pani doktorka Markič je na Slovensku až do stredy 21. januára. Absolvujeme s ňou niekoľko návštev slovenských miest: Banská Bystrica, Košice, Bratislava, Trnava, Trenčín, Prešov, Ružomberok, Žilina. Ľudia môžu prísť a debatovať s pani Markič o tom, čo sa dialo v Chorvátsku, čo sa deje na Slovensku, prečo je dôležité hovoriť o dôležitosti rodiny, o dôležitosti ochrany detí. Čiže pozývame všetkých ľudí. Chcem ešte pripomenúť, že táto vzácna návšteva otvára šnúru zahraničných návštev na Slovensku. Túto šnúru ukončíme s návštevou líderky francúzskeho prorodinného hnutia La Manif pour tous, pani Ludovine de la Roche, ktorá nám príde porozprávať o situácii vo Francúzsku, kde už je trošku neskoro na nejaké referendá, respektíve možno niekedy budú ich zvolávať, ale v súčasnosti ich vláda
prekračuje isté Rubikóny a okrem teda nanútených nejakých kultúrnych zmien v oblasti manželstva, okrem detí a rodiny, dnes hovoria už o kupovaní detí cez prenájom maternice a umelé oplodnenie pármi rovnakého pohlavia. Takže táto návšteva bude uzatvárať túto šnúru. Pozývame už teraz všetkých, aby sa zaujímali a pýtali týchto vzácnych hostí na ich názory a na naše referendum. Teraz otváram priestor na vaše otázky. Z televízie Markíza mám som prvú otázku na pani Markič. Aký význam malo to referendum, ktoré vlastne zabránilo manželstvám homosexuálov, keď Chorvátsko o rok na to prijalo v parlamente zákon, ktorý umožňuje registrované partnerstvo? Ďakujem. The meaning of the referendum is to show what people think. And the hope of people of every country is that politicians will respect their opinion and their values. The fact that Croatian government, that the Croatian socialist government imposed this new law on partnership, civil partnership, only 5 months after people have said very clearly in most democratic way what they think, demonstrated the level of democracy in Croatia. We have sent this case to Constitutional Court, and now our Constitutional Court will decide whether this law is in accordance with our Constitution. We already know it is not in accordance with democratic practice. Takže zmysel tohto referenda bol ten, že aby ľudia vyjadrili, čo chcú. A takisto nádej všetkých ľudí v demokratických krajinách je to, že bude vláda rešpektovať názor ľudí. Naša socialistická vláda nastolila len 5 mesiacov po referende zákon o registrovaných partnerstvách a to je vlastne len dôkaz úrovne demokracie, ktorá je v Chorvátsku. Momentálne sme túto otázku posunuli na ústavný súd, ktorý má rozhodnúť o tom, či tento zákon je v súlade s našou ústavou, aj keď my už teda vieme, že v súlade s demokratickými postupmi určite nie je. Also, even before the referendum, in Croatia, the homosexual partners had right to inherit the property, had right to visit one another in the hospital, and all their human rights were fully respected and covered. So we think that this imposing of this new law was actually a message to people that it is in vain to be active. It doesn't pay to do anything as citizens. Because anyway, we as government can do whatever we want. I have to tell you. Už aj pred tým referendum mali vlastne homosexuálni partneri možnosť dediť po sebe, navštevovať sa v nemocnici a takisto všetky ich ľudské práva boli dodržiavané a rešpektované. Čiže tento ich zákon, ktorý vláda nastolila, je vlastne posolstvom ľuďom, že nemá zmysel byť aktívny v našej republike a niečo robiť. During the referendum, we had our government, all ministers in the government, and the president of Croatia were campaigning against referendum. Pred referendum všetci ministri a takisto na čele s prezidentom viedli kampaň proti referendu. Against the recommendations of Venetian Commission, which says that the public servants and people in power, politicians in power, should allow people to make their own opinion. Croatian president appeared on the day of a referendum in our very well-read newspapers, and all media covered it, saying, "I will vote against, and you?" Takže napriek odporúčaniam Benátskej komisie, ktorá hovorí, že všetci štátni predstavitelia by mali ľuďom dať možnosť sa vyjadriť a nemali by vlastne presadzovať svoj názor v takýchto otázkach, náš prezident v deň referenda vyhlásil, a všetky médiá to aj odvysielali a zaznamenali, že ja budem hlasovať proti a vy. 4 days ago, he was the first president in the history of Croatia who didn't get second term. He lost elections, and I think it was partly also because he didn't respect citizens of his country.
Len pred 4 dňami vlastne sa stal prvým prezidentom v histórii Chorvátska, ktorý nemal druhé prezidentské obdobie, ale nezískal mandát druhýkrát. A myslím si, že to je aj kvôli tomu, že nerešpektoval názor ľudí. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči ďalšia otázka. Som Patrik Lučan, som bloger na portáli Sme.sk. Ja chcem spýtať doplňujúcu otázku k tomu. Vy ste sa v referendových otázkach pýtali na manželstvo, alebo ste sa pýtali aj na iné, či ľudia súhlasia aj s inými podobnými typmi zväzkov? Our question was, is the marriage a union between a man and a woman? Yes or no? This was the question. Ešte pretlmočí pre ostatných, teda pre istotu, že v referende sme sa pýtali, či je manželstvo zväzkom muža a ženy, áno alebo nie. To bola otázka. Vy ste tvrdili, že to, že socialistická vláda schválila, že môžu byť registrované partnerstvá, je podľa vás proti princípom alebo duchu demokracie, keď ľudia sa vyjadrili, že nesúhlasia s tým, aby manželstvo ako inštitút bol zväzkom iných ľudí, ako sú muži a ženy teda, čiže iba odlišných pohlaví. A socialistická vláda, pokiaľ viem, pred voľbami tvrdila, že je to v ich programe, že chcú, aby boli zväzky homosexuálov nejakým spôsobom upravované. The first thing is that when people of Croatia said that marriage is between man and woman and that this is marriage, it also means that if you give attributes and all elements of the marriage to another community and you call it in a different name, is this really in the spirit of democracy? We voted in Croatia for independence. Imagine if 3 months after we voted for independence, somebody came from the party and said independence means that the capital of Croatia is Belgrade. Is this democracy? Is this respecting will of people? So we can play games as long as we want, but it is clear what people have said. It took a lot of effort from citizens to organize. I did all my work as a volunteer. There are hundreds of thousands of people who took effort to go and give their signature, to sign, to give their unique number, to say, I want this. This is for me important. So, sorry. No, I will ask you to repeat. I can see that you can understand, so I'm sorry. Yeah, but just in case Okay. someone doesn't. Takže keď sme vlastne hlasovali za to, že manželstvo je len zväzok muža a ženy a keď všetky atribúty a vlastnosti manželstva by sme teraz priznali aj inej skupine len pod iným názvom, tak preto sa pýtame, že či je to demokratický spôsob. Predstavte si, že keď sme hlasovali o nezávislosti Chorvátska a niekto by o 3 dní na to prišiel a povedal by, že hlavné mesto Chorvátska bude Belehrad, že či by to bolo v rámci ako teda súhlasné s demokraciou. A môžeme sa tu hrať na rôzne veci. Všetci sme vlastne ťažko pracovali, aby sa dosiahlo, že referendum vôbec bolo. A mnohí ľudia si vlastne našli ten čas, dali si tú námahu, aby prišli, dali tam vlastne svoje číslo občianskeho alebo teda identifikačného nejakého preukazu. A chceli to referendum. I think that it is very important that there is no imposing of change of culture in a certain country. If people change their values as a group and their culture, I'm okay with this. Am I in minority in this situation? I accept it. But it is unacceptable that change of culture and change of values is imposed by minority. This is not the society in which any freedom-loving person would like to live, no matter what is the issue. Čiže myslím si, že je veľmi dôležité, že kultúrne zmeny alebo zmeny hodnotové v spoločnosti nemôžu prebiehať tým, že sa nanútia. Nemám problém s tým, keď sa spoločnosť vyvinie a zmení svoje hodnotové systémy alebo svoje hodnoty ako taká, ale je nepripustné, aby to niekto nastoloval nejakým spôsobom. Myslím, že žiaden človek, ktorý je zastancom slobody, by nechcel žiť v takomto systéme. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči ešte ďalšie otázky. Dobrý deň, Tomáš Soláš, agentúra CITA. Ja by som sa chcel spýtať členov Aliancie za rodinu,
Prosím vás, máte nejaké politické ambície v súvislosti s nadchádzajúcimi sa, blížiacimi sa parlamentnými voľbami? Môžete vylúčiť alebo potvrdiť, že sa nechystáte využiť túto mobilizáciu ľudí okolo referenda na nejaké neskôršie vlastné politické ciele? Ďakujem. Toto nie je témou dnešnej tlačovej konferencie, veľmi rád vám odpoviem. Dobre? Ďakujem. But may I say, if I understood? Yeah. Can I, it was for them question, but I would like to answer. When we were organizing a referendum, and throughout until today, we were asked at every press conference the same question you have asked now. I was asked in May of last year, am I going to go to the elections for the parliament? Are we going for elections? Is even going to be on elections? Now we had presidential elections. I was asked at every conference with a different topic, am I going to be a candidate for presidential elections? Bolo to síce otázka na nich, ale ja by som chcela odpovedať. Mňa sa to pýtajú na každej jednej konferencii, presne tú istú otázku, ktorú ste teraz vy položili, či mám nejaké politické ambície, či nejdem kandidovať za prezidentku, a to je bez ohľadu na to, že akú má tému tá konferencia. Vždy sa ma to pýtajú. So this question implies one very unfair thing. I know that you didn't want to be unfair, but it implies that what I'm doing or what we are doing is not because of this importance of this topic, but because we have some hidden agenda. Viem, že vy ste nechceli byť neférovi, ale naznačuje to jeden neférový predpoklad, a to, že ja alebo aj títo ľudia, ktorí sa zasadzujú za tieto veci, majú inú motiváciu, než len to, čo je vlastne touto témou, čiže že nejakú motiváciu za tým. We had elections for European Parliament that we were not candidates. We had presidential elections, we didn't have our candidates. And in the night of presidential election, I was asked to give a comment on this election on the television. And in the night of presidential election, the journalist asked me, are we going to go to the parliamentary elections in 1 year? Mali sme teda voľby do Európskeho parlamentu, prezidentské voľby a ani na jedných sme nemali teda žiadnych kandidátov. A vlastne v predvečer prezidentských volieb odo mňa chceli nejaký komentár k tomu a v televízii sa ma opýtali, že či teda budeme kandidovať do parlamentu, tie voľby budú na budúci rok. I told them if they continue to ask this, we will allow them to convince us that we should. Povedala som im, že keď sa nás to budú aj neustále pýtať, takže nás presvedčia, že by sme asi mali. Ďakujem veľmi pekne pani doktorke Markič. Myslím, že to je veľmi typické pre asi všetky krajiny, že je tu vždy stále také obviňovanie z toho, že to, čo robíme, nerobíme preto, čo tým je, ale že naozaj sú to skryté záujmy. Ale v skutočnosti tieto veci robíme všetci preto, lebo sú pre nás extrémne dôležité. Že robíme to preto, lebo si myslíme, že v hĺbke srdca všetci cítime, že deti potrebujú otca a mamu. V hĺbke srdca všetci cítime, že rodičia musia mať to slovo povedať a odovzdávať deťom svoje hodnoty. A tiež cítime aj to, že to áno, ktoré si povedia muž a žena na celý život, a to áno aj deťom, ktoré povedia, je strašne dôležité, že môže ľudí niesť. Toto je ten odkaz, ktorý chceme vám odovzdať. Nič iné. To je podstatné. Toto nie je nenávisť. Toto je realita, ktorú všetci v hĺbke cítime. Ďakujem veľmi pekne. Ešte nejaké ďalšie otázky? Nech sa páči. Ešte jednu teda do budúcnosti, že aké sú nejaké najbližšie kroky, ktoré chcete robiť treba v tomto roku? We are now organizing voters for change of the law, electoral law in Croatia, because it has many disadvantages. And we are very active in promoting values of the family and children. And we are very active in exposing corruption in Croatia, the issues connected with the political corruption. This is what we are doing at this moment. Takže momentálne sa venujeme tomu, že chceme zorganizovať referendum na zmenu volebného práva, pretože má mnoho nevýhod. A takisto sa venujeme presadzovaniu hodnôt rodiny a detí. A takisto sa venujeme odhaľovaniu korupcie v našom štáte, hlavne teda korupcie spojenej s politickou mocou. Pani Markič, či súhlasíte s tvrdením, že spoločnosť,
ktorá bude akceptovať homosexuálne partnerstvá, tak v tej spoločnosti sa viacej žien rozhodne v týchto partnerstvách vychovávať deti spolu, pretože bude pre ne jednoduchšie tento spôsob, ako ako spolupracovať s mužmi pri výchove detí. Is your question that do I agree with the statement that if civil partnership is legitimate in a country, then more women would decide not to raise their children with their fathers of children, but with their female partners? Yes. This is a question. The reason is because I have never- close to the women like to make the relationship with men. I think that complementarities and different sexes attract one another, and I think that difference between men and women are contributing to the well-being of children. The fact that the only place where the child can be born is between man and woman. This is something that to me is good enough to show that this unity of man and woman is the best for raising the child. Takže vzhľadom na to, že muži a ženy, medzi nimi sú rozdiely a priťahujú sa a vlastne len z tohto spojenia muža a ženy sa môže narodiť dieťa, tak pre mňa to stačí na to, aby som povedala, že pre dieťa je najlepšie, keď vyrastá v rodine, kde je muž a žena. I think that the role of the father is extremely important for the well-being of child, and no matter how mother is capable and loving and caring, she cannot replace fully the importance of father. Myslím si, že úloha otca v rodine je veľmi dôležitá a napriek tomu, aká môže byť matka starostlivá a milujúca, tak nikdy úplne toho otca nenahradí. I think that responsibility of a man and his role in the life of his child, whenever it is possible, should be motivated by the society. And this is what every society does. Every society in the world promotes the care of man to take good care of his children. And I think it is very important. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby spoločnosť podporovala zodpovednosť a úlohu otca v rodine, a teda to, aby sa staral o svoje deti. A každá spoločnosť to vlastne aj sa snaží otcov podporovať v tom, aby sa o svoje deti starali. And all psychological and scientific proofs are confirming this. Vlastne aj psychológia a všetky vedecké poznatky nám to dokazujú. Ďakujem. Pán Možná, ešte skúsim niekoho. Maybe someone else. Áno, práve preto sa zaujímavé, ešte ďalšie otázky. Sa spýtať pani Markič otázku tej druhej otázky toho referenda, ktoré ste mali. A to referendum bolo Oni mali len s jednou. Oni mali Mali- jednu otázku. s jednou otázkou. Uh-huh. A to Iba bolo manželstvo. To bolo, že či je manželstvo len medzi mužom a ženou. Ale že netýkalo sa sexuálnej výchovy. A nie preto, It lebo wasn't, to vlastne, aby ste pochopili, tam vlastne všetky tie aktivity začali práve tým, že vláda nastolila a začala zavádzať násilím takú sexuálnu výchovu, ktorá bola absolútne nepriateľná pre rodičov. Čím vlastne v podstate vyvoláva taký občiansky tlak a odpor, že napriek tomu, že sa snažili túto vec zmeniť, sa to nepodarilo, vláda na tom trvala. A toto vlastne vyvolalo taký odpor voči vláde, že povedali, že musia nejakým spôsobom zakotviť práve to dôležité, lebo tam bolo vlastne prezentovanie mnohých tých rôznych štýlov a tak ďalej, života a teda. S tým, že teda to vyvolalo taký tlak, že občianska spoločnosť pocítila, že je strašne potrebné vzhľadom k tým osnovám naozaj zadefinovať to, že manželstvo patrí mužovi a žene. To znamená, aby ste rozumeli, bolo to vlastne spúšťačom práve tých aktivít, ktoré potom následne realizovali. Takže sexuálna výchova ako taká tam nebola. Ale tá je v slovenskom referende. Áno. V jednej otázke. Áno. Tak možno, pán Chromík, skôr otázka pre vás, že kde by mali deti získavať vlastne sexuálne informácie. Lebo oni môžu odmietnúť. A keď odmietnú, tak potom kde? Pán redaktor, my nie sme proti sexuálnej výchove, my nie sme proti výchove k manželstvu a rodičovstvu. A my nie sme ani proti vyučovaniu biológie. My sme za to, aby v čase, kedy je to potrebné, škola samozrejme mala nejakým spôsobom osnovy, voči ktorým nemáme námietky, ale sme za to, aby rodič, keď vidí, že sa naozaj uskutočňuje na jeho dieťati nejaký experiment, ktorý nesúhlasí, preto lebo odporuje jeho
naozaj základným hodnotám, tomu, čo on vkladá do svojho dieťaťa, aby mal právo povedať nie, aby sa jeho priestor slobody rozšíril. Aby proste... Pozrite sa, môžem povedať konkrétne, to záleží od rodiča. Je to na jeho presvedčení, musí sa to týkať sexuálneho správania. To sú veľmi intímne oblasti a hodnoty, kedy je oveľa dôležitejšie ako boj medzi školou a rodičom, to, čo rodič dáva do svojho dieťaťa. To znamená, v Nemecku sa stalo, že bol rodič zatvorený za to, že nedonútil svoju dceru absolvovať liberálnu sexuálnu výchovu, kde napríklad sa uskutočňujú aj také veci ako naliekanie kondomu na umelomotný penis a podobne. A on s tým nejakým spôsobom nerobil nič, to znamená, že nedonútil tú dceru to absolvovať, lebo dcera bola proti. Myslíme si, že v týchto prípadoch ten rodič nemá byť čo zatváraný a má právo povedať nie. Rovnako ako má právo povedať nie dieťa. Lebo škola nie je tu na to, aby vám presadzovala ideológiu, niečo, s čím vy nesúhlasíte a vaše hodnoty nejakým spôsobom potierala, ale má spolupracovať pri výchove dieťaťa s rodičom. Tam vtedy môže škola dosiahnuť veľký úspech. Sexuálnu výchovu prirovnávate k ideológii? Pozor, veď som vám povedal, že nie sme proti sexuálnej výchove, nie sme proti výchove k manželstvu a rodičovstvu. Poprosím vás, v tejto veci by som vás strašne poprosil, keby ste odovzdávali ten odkaz, ktorý vám dávame taký, aký je. Pravdivý. Nie sme proti biológii, nemáme dokonca námietky voči súčasným osnovám, ktoré sú. Máme problém s mnohými vecami, ktoré sú experimentálne nejakým spôsobom zavádzané. Vidíme, že to postupuje z iných krajín naozaj inde. Dostáva sa sexualizácia malých detí. Videli ste tu príklad Chorvátska, v ktorom sa to reálne stalo a čo to vzbudilo. Keď môžem doplniť, tu nejde o sexuálnu výchovu, ale sexuálnu inštrukciu. Sexuálne inštruovanie hlavne. V tom môžu mať mnohí rodičia a mnohé deti samozrejme voči tomu výhrady, pretože majú určité hodnoty, ktoré možno iní rodičia a iné deti nemajú, ale je pre nás dôležité to, že rodičia sú zodpovední za výchovu svojich detí. Ak nejaké dieťa ukradne v obchode čokoládu, neprídu policajti do školy a nezatvoria učiteľa, ale prídu do rodiny a riešia to v rodine. Čiže ak má rodina zodpovednosť za svoje deti, tak má mať aj právo rozhodovať o tom, čo vlastne tieto deti dostávajú, akú inštruktáž, akú výchovu, aké hodnoty. I would say that there are two elements I think very important. One element is that parents, if they want to choose the type of curriculum on sex education that ministries propose, they have right to accept it. So parents who want, they can accept it. I'm sure that if you are asked to accept something additional for your child in school, you would take careful look of what you're accepting. When it is becoming a part of curriculum, obligatory, you probably as a parent would say, I believe it is okay. I believe this is done scientifically. It is respect psychology of my children. It take good care. It will help my child to learn something well. Our experience demonstrated with what we passed, this was not the case. Čiže, no, neviem, ako Pre istotu. Čiže chcela by som len povedať k tomu dve veci. Prvá teda, že ak rodičia si chcú vybrať niečo navyše pre svoje dieťa, nejaký doplňujúci predmet, tak môžu, ak súhlasia teda s tými osnovami, ktoré štát navrhuje. Aj ja takisto, keby štát chcel zaviesť nejaký predmet, tak si dobre pozriem, čo sa tam má učiť a poviem si, že rešpektuje to psychológiu, je to založené na vedeckých poznatkoch, súhlasím s tým, takže je to v poriadku. So the second thing is that, for example, the sex education our government imposed in all schools was more or less, they have copied many elements from the sex education programs in Great Britain and Netherlands. Okay. In both these countries, the number of adolescent pregnancies is 6 to 10 times higher than number of adolescent pregnancies in Croatia. So if the purpose of this sex education is to give children more information, then why are the results of their work so poor? Takže napríklad tá sexuálna výchova, ktorú násilne u nás štát zaviedol, bola väčšinou skopírovaná z rôznych kníh, ktoré sa používajú vo Veľkej Británii a v Holandsku. A obe tieto krajiny majú vlastne 6 až 10 krát vyšší pomer vlastne tehotenstiev u mladistvých, než je to v Chorvátsku. A teda sa pýtam, že ak táto sexuálna výchova má deťom poskytnúť viac informácií, tak prečo sú ich výsledky také zlé? And the third is that it was the research shows
that in the group of girls beyond 17 that were done, when they enter into the sexual intercourse, dakle, younger than 17, that in 75% they are doing this under the pressure of their peer group. Výskumy ukazujú, že teda dievčatá, ktoré majú menej ako 17 rokov, tak 75% z nich pristúpi vlastne na prvý sexuálny styk alebo vstupuje do sexuálnej aktivity pod tlakom svojej skupiny, v ktorej sa nachádzajú. It is very sad that the first sexual experience happens under the pressure of the peer group or any other group. The sexuality is beautiful and it should be chosen in freedom. Je to smutné, že prvý sexuálny styk u týchto dievčat nastáva pod tlakom rovesníkov, a pretože sexualita je krásna a malo by to byť niečo, čo si človek zvolí dobrovoľne. Ďakujem veľmi pekne. Ak sú ešte nejaké otázky, môžem položiť? Snad upresnenie k tomu referendu chorvátskému, že či tam je nejaké kvórum, u nás je teda 50%, ne? A koľko bolo vlastne celkové voličov, keď bolo do tých 66%. Potom tam bol jeden údaj v tom materiáli propagačnom, 380 000, čo to znamenalo. No, we don't have a Žiadne census. kvórum tam nie je. We don't have, and How many people 38%. 38% vlastne bolo hlasovať. Ale celkové voličov, koľko volilo? Počet, milión. Number. Approximately 1 million of people, and we have 3.5 million of voters. Čiže v Chorvátsku je 3,5 milióna voličov a z toho volilo 1 milión. A tých 380 000. It is linked with with something else, not with this referendum. Že to nemá nič spoločné s týmto referendum, je to k niečomu Mali ste inému. nejaké ďalšie referenda v Chorvátsku? Have you had Úspešné? some other referendums in Croatia? This was the only referendum ever organized by citizens, the one on marriage, To bolo until vlastne now. jediné referendum za chorvátskej nezávislosti. And this was the first time that direct democracy the tool of direct democracy was used. Čiže bolo to prvýkrát, kedy vlastne ľudia použili tento priamy nástroj demokracie. Ďakujem veľmi pekne. Ak už nie sú ďalšie otázky, ďakujem za vašu účasť a ešte sú naši hovorcovia aj naši vzácni hostia k dispozícii na individuálne rozhovory. Možno nejaké 10-15 minút. Fluent. Doing your best. Pekne.